tento Jędřichovický okruh patrí teda medzi naše najobľúbenejšie turistické trasy. Zaujímavý je tým, že sú tu 3 veľmi pekné vyhliadky po slovensky. Jedna vypadá jak na stračej nôžke, je to na takej tenkej skale. Na vrchu je domček a ide sa tam viac menej kvázi cez také skalné otvory. Druhá je taká plošina, z ktorej tiež nádherne vidieť na okolitú prírodu. No a potom táto vyhlídka, ktorá nemá konkurenciu, pretože sa blíži najkrajšia turistka. No a potom je ešte jedna vyhlídka, tiež je to taký domček na takýchto skalách ako tam hore. A tam sa ide trošku dosť ťažko, pretože je potrebné liesť aj po takých železných rebríkoch ponad skalnú priepasť. Boli sme tam asi raz alebo dvakrát, ale vôbec netúžim si to znovu zopakovať. Dnes je veľmi príjemne. Môže byť teraz nejakých 18-20 stupňov. Je asi 11 hodín do obeda, ale po obede teda aspoň v Prahe hlasili zase 30-ky. Takže čas ako stvorený, respektíve počasie ako stvorené na turistiku. Teda aspoň tu. Uvidíme, ako to bude po obede, ale zatiaľ je to dokonalé. Zuzka je niekde za mnou. Dohodli sme sa, že ju počkám preto odbočkou na tú prvú vyhlídku a tam, že sa stretneme a rozhodneme sa teda, že či pôjdeme na ňu alebo pôjdeme len ďalej okruhom. Máme na výber z viacerých možností. Jeden taký kratší okruh, ktorý má asi 6,5 km. No a potom je druhý, ten je dlhší a ten môže mať nejakých 11,5 až 12 km. Verím, že si dneska vyberieme ten dlhší, on nie je akože už potom ďalej náročný nejak na výšľab alebo niečo, ale akurát je to vlastne také kráčanie v lese po tejto nádherné pieskovcové skaly. Takže uvidíme, ako sa rozhodneme. Takže blížime sa k prvej vyhlídke. Tu počkám Zuzku. Mali byť tesne v mojom závese. No a takto sa tam ide. Títo ľudia, ktorí idú dolu, tak vlastne idú priamo s nej. No ďalej sa pokračuje rovno, alebo môžeme ísť teda sem hore nejakých 100 metrov alebo 200 a dostali by sme odmenou by nám bol nádherný výhľad. Rozhodnutie bolo nakoniec také, že ja sa idem na tú vyhlídku pozrieť sám. Zuzka ma zostala čakať dole. V takej skale, myslím, že si tam už našla aj kamarátku, takú pani, s ktorou som už počul, že vykecávajú, že sa aj pýtala, odkiaľ je, že zozvolená. A tak. No a ja teda idem pozrieť hore a skúsim natočiť nejaké uchvatné zábery, pretože počasia dohľadnosť dneska dokonalá. Takéto drevené schody, skala nado mňou, no už trošku komplikovanejší terén, kde je potrebné dávať si väčší pozor. A teraz jeden z najkrajších úsekov, kde sa takto pomedzi skaly, škoda, že na videu nie je možné precítiť aj ten vzduch, chlad a vlhkosť, ktoré tu panujú. Takže nejak tak. No už sa blížim pravdepodobne. Dobre.
Tak a toto je odmena za výstup, za ten výšlap. Takéto nádherné výhľady. Idem pomaly dolu. Takto nejak sa teraz zase dostanem odtiaľto. Nádhera. A to, že je sobota, je ešte aj tak si myslím celkom príjemné. Ten počet, že nie je to nejaké, že by sa nedalo tady ako pohybovať. Ja sa pomáham do výsku, takže už nebudem držovať a idem čo najrýchlejšie dolu, aby sme boli rýchlo spolu. Tak a som dolu z výhliadky a uvidíme, že kde ma čaká Zuzka. Kto ma to tu čaká? Kto ma to tu čaká? Láska má nádherné zábery. Ty si nevieš presne, ako ja som tu mala spoločnosť. Akú? No daj. Išiel hore, tak neviem, či si všimol. Taká pani. Hovorila si, že si zo Zvolena, to som počul. Áno, počul si? Ona, že skáď ste zo Slovenska. Skáď, ja som zo Slovenska. Tak predstav si, v Düsseldorfe žije už 31 rokov. Pozrite sa, nie je to nádhera? Je. Čo? Nádhera. Sme pri druhej vyhlídke. Takže toto je tá vyhlídka, o ktorej som hovoril, že je to taká plošina s krásnymi výhľadmi. Ale spýtame sa Zuzky, že aj dneska nepôjdeme. Nie. Je rozhodnuté. No a my ideme ďalej. Smer Purkatický les. Stratila sa mi moja polovička. Tak ju tu takto čakám na nejakom takom topníku. A už sa blíži. Že si ty pozerala tých psov? Áno. Áno, boli pekní, krásni. No, veľmi. To sú také šteniatka ešte podľa, tak krásnu srdc mali. Je to možné. My sme ich stretli už, keď som išiel ja na tú prvú vyhlídku a vtedy oni vlastne schádzali dolu. No a oni absolvovali medzi tým ešte tú druhú a dobehli sme ich. Na výlety. Hej, môže to byť pekné. Ale ja by som asi aj s Matičkou chodil. Ty proste za každú cenu musíš byť iný. Tak všetci chodia s pejskami, on musí s Matičkou. Ja. Tak blížime sa k tretej vyhlídke, Jedřichovicích. Asi počujete ten vietor. Je fantastický. Predo mnou vidieť jedna z najkrajších turistiek Jedřichovic. Je to tak. Mne to srdce nedalo otrhnúť tie bedle. Máš dobré srdce. Tak sme sa dostali k tretej vyhlídke.
Pozrite sa, čo robí. Tak pekne voniaš. Takže táto vyhlídka zostane dneska nepreskúmaná. Že Zlatík? Či preskúmame ju? Nepreskúmame ju. Vy budete určite toto video chcieť vidieť ešte aj na budúce. Z Jędřichovic, z Českého Švýcarska, ktoré máme čo? Čo? Čo máme České Švýcarsko? Rádi. Rádi. Radi.